Okrem múru nárekov čakala na prezidenta návšteva chrámu Božieho hrobu, ktorý je posvetným miestom pre kresťanov. V kostole už Kisku sprevádzal slovenský františkánsky kňaz, ktorý mu predstavil históriu miesta, kde mal byť pochovaný Ježiš. Bolo miesto nejaké, v skalách, alebo toto na pôvodný hrob bol vytesaný do skaly, takže to, čo vidíme, je akási hrobka obklopená množstvom mramoru, ale vo vnútri uvidíme aj pôvodnú živú skalu. Nedávno zrekonštruovanú hrobku si slovenský prezident pozrel ako prvý spomedzi zahraničných lídrov. Z Jeruzalema Martin Moser, televízia JOJ.